Necháme ho ešte chvíľu spať. Stratil veľa krvi, potrebuje si odpočinúť. Prepáčte, pán doktor. Niekedy sa chovám ako úplný blbec. Všetci rozumieme vášmu správaniu. Nebola šialená, ale chorá. Jej psychický stav s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobovala mozgová aneurizma. V hlave mala aneurizmu, ktorá sa v poslednej dobe začala správať expanzívne a to spôsobilo, že tlačila na okolité mozgové tkanivo a tým začala trpieť bolestiami hlavy a zmenami nálad. To ako? Z čo? Spomínali ste, že športovala. Nespadla niekedy na hlavu? To pred pár rokmi na lyžovačke. Dokonca stratila vedomie, ale nemali sme čas ísť do nemocnice. Ponáhľali sme sa domov. No, tak asi ste si mali ten čas nájsť, keď trpela migrénami. Takže vy, namiesto toho, aby ste ju zobrali k lekárovi, si od nej odišli. Nechali ste ju, aby sa trápila sama. A keď to sama nezvládala, tak ste jej zobrali ešte aj syna. Ja tomu nerozumiem, čo ste vy chlapi začali. Máte pravdu, mal som trvať na normálnom vyšetrení. No tak to ste mal. Napravím to. Keď bude zdravá, tak sa k nej vrátim. Uh-huh. Chorú nechcete? Chorá je na príťaž? Nie, zle som sa vyjadril. Ja len keď jej bude lepšie, tak jej všetko vysvetlím, že... Že aj keď som sa rozviedol a vysúdil si o náša, aj keď si ma štvala a dobila výtač, ale ja som sa od teba nevedel odtrhnúť. Justy, ja ťa milujem. Asistolia! Sestra! Ambulák! Pozor! Rýchlo oživujem! Bakuš! Poď. Naskoč, rýchlo! Dáme to. No, poď! Skoč. Poďme, rýchlo! Nie, dáme to, poď, naskoč. Pôjde to. Naskoč! Nie. Čas smrti. 16:38. Neskoro. Prečo tak neskoro?